pozri. Nie. Niedorosłysty. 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 Tak, nie jest prawda. Oj, Bobik! Poczekaj. Tata! Uber! Nie. Ja już nie. Jeszcze Bobik. Nie trafisz. Bobik, to nie prídeš bližej? Bobik. Toho zničte tu má, toho zopliaka. Toho. Do krpca černého. Čo je? Negra. Toho zničte, Mirku. Daj mu jed. Á, prichádza garda. Ty máš priprav sa naspäť. A čo? Toto. To bola šajba. Dík. To Bobík. Ale starú. Ty slepý. Ty loser. Olala. Bobek, żebyś tak robimy pozora. Kano, priprav, že vylej na ňu vodu. Tam je voda. Čekaj, keď bude bližšie. Poď bližej. To nie. Čuješ, tak tam nedohodím, poď bližšie, keď si frajer. Bobík, si loser. Tam makruješ, keď máš 6 metry, hej. Ježiš. O to, že ty si frajer. No poď sem, keď... Poď sem, keď si frajer. Poďme za nima, tam všetci nás kúpeme do snehu. Ideme. Ja to budem vymazať. Rýchlo. Hej, fakt, poďme všetci nás kúpeme. Ale nie, on bude rýchlo. On bude rýchlo toto nachladený, to je taký. Ideme dole. Poď, kúpeme všetci do snehu. Ale také rýchlo, ja budem s tým.